Na prípravu sme použili Microbit V2, rozširujúcu stavebnicu Microbit Smart Health Kit, vlastnoročne vyrobený stojan slivníka, striekačku, bužírku a infúznu hadičku. Postup pri zapájaní externých častí mikrobitu. Potrebujeme mikrobit, senzorbit, 180 stupňové servo, PIR senzor a OLED display. Ako prvý krok vložíme mikrobit do senzorbitu, na senzorbit napojíme OLED display, následne do pínu P1 vložíme 180 stupňové servo a do pínu P2 zapojíme PIR senzor. Mikrobit počas spustenia nastaví servomotor na píne P1 na uhol 90 stupňov. Následne inicializuje sa jednopalcová obrazovka, vypíše text, počká a vymaže obrazovku. Ak PIR senzor zapojený na píne P2 detekuje pohyb, tak servomotor sa nastaví na 0 stupňov, na OLED display sa ukáže text dávkujem, mikrobit počká pol sekundy a naspäť nastaví servo na 90 stupňov a počká 5 sekúnd z dôvodu blokovania aktivity PIR senzoru. Ak po tejto ochrannej dobe PIR senzor nedetekuje pohyb, tak mikrobit na OLED display vypisuje text "Dajte ruku pod senzor" a nové dávkovanie mydla je možné. Postup pri zapojení vodného systému pre dávkovanie mydla: dve hadičky cez bužírku spojíme dokopy, následne taviacou pištoľou nalepíme na jednu z hadičiek nastavec pre servo a na druhú hadičku upevníme skúmavku.